Ahojte, takže ja vás tu vítam pri tomto krátkom videjku o Canve. Toto je prostredie Canvy, www.canva.com. Je to úplne fantastický nástroj, ktorý má basic verziu a premium verziu. Premium verzia je platená, stojí to pár eur, ale je fantastická. Takže keď chcete takže odstrániť pozadie a ostatné také magické odporúčania, konvertovanie formátov, čiže z postu rovno vám to hodí ten istý vizuál do Reels, do príbehu, tak určite odporúčam. No, poďme si vytvoriť nejaký, čo to tu máme? Aha, video Reels na Instagram. Pardon, poďme si vytvoriť, čiže vy si zvolíte formát, aký chcete. Ja som si tu dala túto Reels, vybrala som si čisto bielu plochu. Pozrite sa, tuto prvý máte dizajn so šablonkami, dáme si hneď možno tento prvý, lenže ja tam nemám žiadne videjko. Tieto sa tu toto. A tuto môžeme dať tento s fotkami. New collection, môžete to využívať krásne aj do storky, čiže fakt, že je tu milión, trilión šablón, rôznych prvkov, ktoré si viete upravovať, všetkého možného. No a poďme si trošku možno upraviť tento vizuál, kde si dám túto nahraté. Dám si, čo ja viem, aha, tuto mám teraz takúto túto fotku a dám tu upraviť fotku, kliky, haky, baky, odstraňovač pozadia, magické úpravy, magický výber, všetko možné sa tu dá robiť, fakt, že je to mock-upy sú tu, že viete tam na telefón, do neho si vložíte obrazovku, počítať, čiže úplne veľa odporúčam, no ja si teraz odstránim pozadie a skúsim to vložiť do tej fotky, že či mi to pôjde, aj bez toho, a ide. Ale už mi to tam dalo to pozadie, no skúsim si to odstrániť ešte raz, to pozadie, ale neviem, či mi to nezoberie. A tak dáme toto preč, túto fotku, dáme si tam túto a ešte teda raz odstránim pozadie. Voilà, tak toto má, môžem si využiť tú šablónu, túto tieto dáme preč, môžem tu mať písmo, tuto hore si volíte, akékoľvek chcete, odporúčané, neodporúčané, môžete si tam dávať čokoľvek skutočne, plus to písmo, napríklad tuto môže mať takéto efekty rôzne, môže mať, ešte sa tak akože napríklad tieňovať, neviem, či ste na tomto ide, alebo nie, no vyzerá, že áno. Takže viete si ho polohovať, chytíte si, presúvate hore-dole. Veľmi dobrá vec, ktorá tu je v Canve, je, že vy tu máte vlastne priamo implementované videá, fotky z fotobanky, čiže ja keď napríklad chcem nejaké video do pozadia, dáme si tu, čo ja viem, napríklad, že more, klikneme, dám si more tuto do pozadia a ja keď vlastne iba prídem na to pozadie, tak ono sa mi tam automaticky takto aplikuje. A už tam mám vlastne to more, čiže skutočne tých možností, čo tu viete robiť, je veľmi veľa. Viete si to pretransformovať na rôzne formáty. Viem si to prehodiť napríklad na post, nie na poštový štítok, ale príspevok dáme po slovenský príspevok na IGFB, čiže na Instagram, takto, nech sa páči. Komprimovať a zmeniť veľkosť. A ono sa mi to vlastne celé otvorí vlastne potom v tom formáte príspevku na Instagram. A už to nebude samozrejme ako asi video. Nie je to iba post, čiže mi to tam nechalo kopírovať. No a dobre, to čo som vlastne ja tam robila, tak odstraňovala som si, respektíve som si to urobila nejak takto. A ako si stiahnete, aby ste nemali biele pozadie, tak v tej pro verzii máte, že stiahnuť a stiahnuť nejako MP4, ale stiahnuť ako PNGčko a dávam priehľadné pozadie, čiže vy si tam môžete to vložiť na pozadie Instagramu, TikToku, do príbehu, na Giphy, na hocičo, úplne ako chcete, dobre? Čiže vrelo vám odporúčam zobrať si túto kanvu, pohrať sa s ňou, je to fakt, že zabavka, máte tu všelijaké prvky, teraz idú Vianoce, môžete si tam dať všelijaké takéto vecičky, krútiť si s tým, naťahovať si to a tak ďalej. Možno v budúcnosti, keď nebudete chcieť, urobím kurz, ale nechci sa mi s týmto hrajkať, ale vrelo vám to odporúčam, dá sa tu robiť strašne veľa vecí a veľmi vám to uľahčí. Canva je aj pre video, aj pre telefón, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte mi o tom vedieť a určite ma sledujte ďalej na Zuzka je online. Majte krásne dni, ahojte!